ústne návrhy, o ktorých budeme hlasovať, si tu zapisujem. Čo sa týka návrhu, mne to je, pán Margeťka, my o tom vieme, že ten návrh mal byť, respektíve rokovací materiál mal byť 10 dní pred valným zhromaždením na stránke k dispozícii, aby teda jazdci mali možnosť sa s tým oboznámiť. Ak si takto zápisy z konania komisí, ktorá prvá bola 13. novembra v Tatrách, ten zápis bol v priebehu týždňa zverejnený. Čiže už tam boli materiály, čo sa týka zmien, už tam boli zverejnené. Jednoducho ten systém, ktorý tu zavádzame, nie je na jeden deň, na jeden víkend. Ten systém si vyžadoval viacej sedení, viacej pripomienok, lebo proste museli sme sedieť okrem toho ešte dvakrát. Takže mne to je jasné a som s tým uzrejmená, že tento návrh sa bude najprv príjmať. Áno? Takže preto je tu tá diskusia otvorená. Áno? Áno. Takto, po valnej hromade my sme už mali sedenie, kde sme vlastne rozdeľovali jazdcov do 3 výkonnostných tried pre MX1 a MX2, do 2 výkonnostných tried pre triedy MX4 a MX2 junior. Trieda MX65 a MX85 a MX50 výkonnostne nebudú rozdelení z toho dôvodu, že ich je málo. To rozdelenie je už pripravené. To rozdelenie bude zverejnené až po skončení valného zhromaždenia podľa toho, čo sa tu schválili. Takže až potom môžeme dať toto na stránku a zverejniť to. Áno? Takže nemôžeme to dať skôr, pokiaľ to nie je schválené. Áno? Áno, je to tak. Musí ten športový komisár vedieť, že či tam ho prepustím na tréningu, že sa nevie voziť, tak ho stiahne dole. Tak by to malo fungovať. Ale my chceme zaviesť, Štefán, to, čo tu bolo kedysi, že aby jednoducho si to... To sa nedá, lebo na jednej strane to máme a na druhej strane nemáme. Ja viem, že vy sa chce zaviesť to, že nemôže štartovať na tom Karpatském poháre, alebo na čom, že prvý traja postupujú a nemôžu sa zúčastniť týchto pretekov. To ja berem. Tak to môže byť na všetko. Tento rok je jedna vec, čo je dobrá tento rok. A všetci ste tu a veľa z vás to jazdí a viete, ak k tomu pristupujete. Bereme poháre, urobíme 2-3 závody, potom na 2-3 závody na 4 nepôjdeme a skončíme 11. 2 sme vyhrali, alebo 3 sme boli a skončíme 11. aby sme nepostupili. Takže jedná sa o to, že tento rok nikto nevedel o tom, že bude nový systém nejaký. Tak každý išiel koľko vládal a chcel sa umiestniť vpredu. Takže čisto teoreticky tento rok sa dobre vyberalo. Keď sa vyberalo prvých 10 a prvých 12, postalo sa tam, ďalších 12, 15 sa dalo do dvojky, lebo nikto nechcel klamať, nechcem to škaliť po slovensky povedať, toho druhého. Lebo každý išiel koľko vládal, lebo nevedel, že bude musieť klamať, aby skončil 15 a mohol ostať v dvojke. Rozumieš? Takže čisto teoreticky tento rok sme sa zhodli, respektíve stretli. Napríklad Tomáš, ktorý mal ten kap, tiež pozná ľudí, ktorí postupia sem, lebo on zrušil. Tam bolo 300-400 jazdcov, ako v tej nominačnej fázi chodilo 200 zhruba. Takže aj on ich pozná a povedal, že áno, tento by mohol ísť, ja neviem, do dvojky, tento by mohol ísť do trojky, lebo tam jednotkári môžu byť z toho masteru. Ináč sa to tento rok rozdeliť pištíku nedalo. Niekto na to doplatí tento rok. Podľa mňa to nie je dobrý systém, lebo ten systém skrátka to dáva, takže keď bude chce sebou ľudí, aj tak nepôjde na dva prepisy skončí a tým je to dané. Skrátka to je prvý, druhý, tretí, postupuje do tej vyššej triedy. A vôbec to není v tom, že ako ja poviem, alebo ten povie. Systém je daný a keď on neskončí do takého miesta, skončí čtvrtý, tak môže jazdiť to majstrovstvo Slovenska. To bude náno a nemôže ho prinútiť. Ja by som najprv chcel to, čo som vlastne chcel, aby možno, že sa to bude nadväzovať na toto. Tí, ktorí ma poznajú, aj Pepo sám dobre pozná, ja som nikdy neriešil, ja keď som začal jazdiť, ja som chcel jazdiť. Pepo veľmi veľakrát vybavoval, aby som mohol vlastne MX2 štartovať a nakoľko vlastne som išiel Bčko, tak som nemohol, lebo že tam niekoho náhodou vyrazím a jemu tam ide o body. Tak teraz sa chcem opačne opýtať, my keď tam budeme štartovať, lebo že vraj my sme Ačkári, dobre, áno, dobre jazdíme,
nikdy sa porovnávať napríklad s Martinom nemôžeme, ale na Slovensku som na to hrdý, že no, nejde nám to až tak zle. Ale my keď budeme bečkármi štartovať, ten bečkár bude si vody zbierať, a ja keď ho vyrazím, tak kde sa vám môže sťažovať, alebo čo môže byť problém? Alebo ja som za to, áno, mne sa toto riešenie ľúbi, je to super vec, ale prečo potom my keď Ačkármi budeme štartovať s tými Bčkármi, prečo nám nemôžu byť pridelené nejaké body a vlastne takisto toho seriálu sa zúčastňovať? Ja vám takto poviem, ja veľmi rád by som jazdil aj majstrák, ale nech je 10 alebo 12 závodov, kde fakt mám motiváciu, ale nehnevajte sa, ale možno, že 4, možno, že 5 alebo 6 tých majstrákov bude, tak pre mňa to je málo. A zase, aby som cestoval nejakých 150 km, že si zajazdím nejakých 15 minút, tak o to mi vôbec nejde. A ešte hádky pri preverení, pri týchto veciach a všetko. A celý ide v riti a nemám z toho vlastne nič. Takže ja chcem závodiť. Ja som za to, áno, nech závodím, ale nech máme aj nejakú motiváciu. Lebo bez motivácie to nejde. Musí byť to, čo sme hovorili, ako aj peniaze motivácia. Musí byť nejaký úspech motivácia. Takže je to super vec, ale takisto ja si myslím, že pre toho usporiadateľa dať nejaké 3 poháry nadzvyš alebo nejakých 5-6 pohárov už naozaj sa nejedná. Bol by to vlastne celý seriál, takisto vlastne mohlo by to fungovať. Ďakujem. A mohla by byť plná ramka. Veď a tam by sa dali vidieť aj dobré závody, lebo naozaj niektorí, ktorí ešte, že sú Bčkári, že sú slabší, ale my by sme mohli spolu štartovať a tam by sa tie rozdiely, keď on už aj Bčkár, možno, že chce ma predbehnúť a vlastne sa bude ešte viacej ťahať na mňa, takže pouvažujte o tejto myšlienke, podľa mňa nie je to špatná myšlienka. Ďakujem. Áno? Ja si myslím, že to je likvidačné, lebo pre emisie na MX2, to si mysleli, lebo dajte mu mikrofón. Mikrofón. na Slovensku a nemôže sa zúčastňovať nikdy závodom, kde nemôže bodovať, tak ako kto mu dá na to peniaze. A myslím si, že MX4 je to isté, lebo napríklad tam ste vymysleli, že MX4B, čo není podstatná MX4 ako taká pre federáciu, ale stejne. MX4B sa môže zúčastniť len závodu MX4C a nemôže v ňom bodovať. A nemôže sa zúčastniť z MX4A. A kto je A? Ja si mám kúpiť licenciu a čo som ja? Ačko. Tu je Ačko, Kohút a Šínko. MX1 je Ačko, Kohút a Šínko. Druhý Slovák už dostane kolo. On nemôže ísť slovenský pohár. Ako je to v poriadku, že tí hobíci, aby mali nejaký postupový kľúč. Dá sa to vyradiť aj podľa dosiahnutých časov v sezóne. Není problém, Endura to tak robili, nie? Pred 3-4 rokmi. Však by sa mohol, keby ostal systém ten istý, čo bol, len by vlastne napríklad licencie. Prečo by nemohol ísť slovenský jazdec s národnou licenciou medzinárodné majstrovstvo? Však donesie tam peniaze, naplní sa rampa a nikomu to neublíži. Medzinárodná licencia sa používala na to, aby išiel jazdec mimo Slovenska, jazdiť závody a mal povolenie od vlastne SMF, hej, štátne povolenie. A prečo by nemohol ísť Bčkový jazdec Ačkový závod? Však Ačkový jazdec nebude Bčkový závod mu brať body. A slovenský pohár sa kľudne môže rozdeliť medzi Ačkárov a Bčkárov z jednej rampy. Však je tam časomiera, není problém to rozdeliť, vyhodnotiť a budú mať všetci motiváciu. Veď videli sme napríklad tento rok, že keď boli licencie medzinárodné, tak MX4 napríklad bola rozdelená na 2 skupiny a bolo ich strašne málo v medzinárodnom majstrovstve. Prečo? Lebo nemohli ísť starí s národnou licenciou medzinárodný majstrák, veď je to choré. Prečo by tam nemohli ísť? Ale to platilo aj predtým rok. Ale to nevadí, že to platilo aj predtým rok, lebo to bola hlúposť už predtým rok. Preto tam bolo málo jazdcov. Tak my nemáme peniaze, nemáme jazdcov a my robíme všetko preto, aby tí jazdci nemohli jazdiť. Preto je normálne. Ako prečo by nemohli C-čkár, B-čkový závod a bodovať tam? Ak sa nekvalifikuje, nedosiahne čas na kolo, tak sa nedostane do závodu. Veď to je všade na svete. Veď koľko jazdci chodili svet, nekvalifikoval sa celý rok, veď sa nedialo. A budú peniaze, budú plné rampy a nikto nebude ani poškodený z toho. Však jasné. Áno, pán Margetiak. Tá diskusia sa proste vymyká tomu svojmu účelu. Čiže keď my tu o tom diskutujeme, ale nevidím z toho, že by som z toho tvoril nejaký záver. Čiže sú tu nejaké návrhy, ktoré treba prejednať. Ja navrhujem, aby sa, nie že to nie je len, to je návrh, to je ako bežná prax minimálne z každej valnej hromady, že o každom návrhu sa proste bude hlasovať a buď sa schváli, alebo sa neschváli. Pritom
pri tom jednotlivom bode hodím nejakú diskuziu a nechám to schváľovať, pretože tu sa jedná o nejaké závažné zmeny, ktorí mnohí si za tú chvíľu možno ani neuvedomujú, vypichujú sa to všelijaké kudrlinky, tak sa k tomu vyjadríme a buď to schválime, tento celý nový systém, alebo ho neschválime. Pán Margetiak, majú teraz možnosť sa vyjadriť k tomuto návrhu, majú možnosť diskutovať. Potom návrh sa bude prijímať ako ale na ten schválenie. návrh by sa nemal, je tam ja neviem koľko bodov, a my nemôžeme, ako o tom sa bude predsa hlasovať, či sa bude schvaľovať ako unblock, alebo či sa bude po jednotlivých bodoch. No ale však potom môžeme tie diskusné príspevky, ktoré tu boli, tak jednotlivým bodom, pretože ak budeme schvaľovať jednotlivé príspevky, ktoré tu teraz momentálne sú, tak nabúrajú celkovú koncepciu tohoto, čo sme tu vlastne vymysleli. Tu sa riešila už reprezentácia, také preto práve poďme riešiť. Veteráni, takže vlastne nevieme, čo riešime a aký bude výsledok. Takto, ja chcem, aby ste vy mali pripomienky k navrhovaným zmenám. Tie navrhované zmeny, máte možnosť tu diskutovať o nich, či máte nejaké pripomienky. Áno, ak skončí diskusia, budeme hlasovať o samotnom návrhu, či sa zoberie ako unblock, alebo či po jednotlivých bodoch. Ak sa jednotlivé body neprejdú a budú tu aj, tak to nemá celý zmysel a môžeme rokovať samozrejme aj o tých návrhoch, ktoré tu spadnú. Ja si tie návrhy píšem. No však v podstate ale o to sa jedná, že diskutujeme o štátnej reprezentácii, o rozdelení peňazí, o takom preteku, alebo onakom. Prečítam jeden bod, alebo body, ktoré súvisia, nechám k tomu diskusiu, uzavriem, dávam hlasovať. Páči sa? Aby sa nám tá diskusia tu vlastne netrvala, lebo vlastne každý už o všetkom hovorí. K tomu, aby som sa vrátil, takže naozaj, ja chceme vlastne kvalitné závody. Ako som už povedal, ja chcem závodiť, ale mne 4-5 majstrákov nestačí. Mne to nevadí, že som 15 alebo 20, ako zabojujem, ale aby som mohol veľa závodiť a aby sme sa vrátili vlastne k tomu slovenskému poháru, neviem, ako sa to nazýva, že pustite tých Bčkárov, Ačkármi spolu, veď Martin s nami nebude štartovať, takže ani ja sa nemusím báť. A sú tam naozaj, aj tých Bčkárov, sú tam veľmi dobrí jazdci, ktorými dokonca aj my môžeme závodiť, možno, že aj mňa predbehnú. Len oni sa tam držali vlastne v tom Bčku, sa neukázalo. Ale takto, keď spolu vlastne, keď odštartujeme, tak oni takisto budú bojovať, lebo nebude mu to ľahostajné, aby som ho predbehol. Dobre, takže pán Vereš má návrh, aby sa... Áno, vlastne tu sa jedná o ten prvý rok a ako ste hovorili, ten postupový kľúč, jasne sa potom dá vyberať, že tí prví 10 už idú, dajme to na nasledujúci rok, už tí prví 10 alebo 15 z toho, dajme toho slovenského pohára postúpia a už bude jasné, že kto tam patrí a nepatrí. Ale s takýmto spôsobom zase bude len nejaká hopy trieda, ktorá takisto si tú svoju triedu bude držať. Nič zlom, ale my závodíme vlastne v MX2, neviem teraz 6. rok. My sme hneď na druhý rok vlastne postúpili do MX2 a ja keď sa pozriem, nikto nezávodí vlastne. Už odtedy boli, ja neviem, 6 postupových kľúčov, to znamená 18 jazdcov a stále sme tam len my. Preto vznikol tento systém, preto chceme zaviesť tento systém, aby tam jednoducho sme tú triedu MX1, tú prvú a druhú výkonnostnú triedu naplnili. To neznamená, že samozrejme v tej MX1 sú rozličné výkonnosti. Nemôže sa niekto predsa rovnať výkonnosti, ako nemôžeme dať prvú výkonnostnú triedu len Tomášovi a Martinovi. Áno? Lebo samozrejme potom je dlhá, ja by som povedala, že pauza, a potom nikto. Ale jednoducho tam je určitý počet jazdcov, ktorí tú prvú výkonnostnú triedu jednoducho tam bude patriť. To znamená, že do 40, dokiaľ nenaplníme rampu, tak tam jazdci budú chodiť do tých 40. Majstrák je super vec, ako sa mi aj ľúbi, ako treba to podporovať, ale ja ako som hovoril, že my sme z tejto témy, vlastne my sme stade to vytlačení, lebo vlastne nám zostane veľký majstrák, nič iné. A kde ja potom budem závodiť? Takže, áno, Roman? Môžem ja k tomuto, lebo faktum doslova prímo poprosím, ja nerozumiem tému, čo teraz vlastne, jak to tu je. Dobre hovoril pán Margitiak, rozdielať mám rád, ale... To je taká mužka, nevidím.
že bolo by treba o tých jednotlivých návrhoch hlasovať, aby keď valné hromaždenie má rozhodovať o týchto vecách, tak teda by sme mali si ich odhlasovať. Ja sa čudujem, že prečo ja robím všetko možné na tej Mijave, aby som dostal na tú rampu tých jazdcov, lebo ono to blbo vypadá, keď tam máte 13 jazdcov na rampe 5000 ľudí a teraz pozerajú, že čo sa vlastne deje. Ja sa snažím z tých Čiech dotiahnuť tú konkurenciu, aby tu bola, hoci sa to niektorým tým chlapcom možno nelúbi, ale mne ide v prvom rade o úroveň a o kvalitné preteky. Takže ja si myslím, že čo Pipík hovoril, pokiaľ som dobre rozumel, nemal by byť problém, aby ten jazdec, pokiaľ si u vás zaplatí licenciu a ide slovenský pohár alebo čo, ísť do vyššej kategórie, pokiaľ na to výkonnostné má. A vravím, o toho je tam ten športák, aby rozhodol, že či ho stiahne alebo nie. Takže ja si myslím, že keď tí chlapci sú z západoslovenského kraja, nemajú to ďaleko, mali by možnosť tú licenciu tam štartovať a nie priplatiť si ďalšiu licenciu, ďalšie náklady. Vieme veľmi dobre, že aké náklady sú pre nich, keď idú na jedny preteky a keby to mal len počítať ten základ, tak je to dosť peňazí. Len benzín a tieto veci, plážda a to, tak ja bych podporil to, že aby tí, čo majú zaplatenú tú licenciu, nechcem ti skákať do rečí, ale chlapci, dobre sa poznáme. Dobre vieme, na základe čoho sa snažíme toto urobiť. Dobre to vy viete. Ako zabezpečím, aby si išiel na majstra? Ty možno pôjde. A 90% sa nepôjde. Lebo máme problém dostať z nižšej triedy ľudí do vyššej. My ich pičinko máme problém dostať. Chalani, ja by som navrhoval, že nech sa vypláca, neviem, teraz sa vypláca si do 10. miesta. Ja by som navrhoval, nech sa vypláca do 15. miesta, alebo do koľkého. Jak to bolo predtým, lebo aby mal chuť, aby z čeho, no, Pepo, z peňazí. Z čeho? Však teda, ja ti hovorím, že tak nech sú 2 majstraky alebo 3, ale nech tí chlapci dajú tam vklad, ja neviem, koľko sa teraz dáva vklad, tak nech dostanú, ja nehovorím, že veľa, ale jeho to poteší, že keď pôjde a skončí na 20. mieste a má šancu skončiť aj ten jazdec s tou bečkovou licenciou, lebo je tam špička, treba z 10 dobrých a to ostatné už sa to tam pomieša, takže že má to šancu a my musíme sa snažiť o to, aby bola plná, lebo na ten preteku ľudia už nevidia, jak sa to roztiahne a vidia jazdcov, tak ho nevidí normálny divák, iné sú tí diváci, ktorí chodia na všetky preteky a pozriem sa a vidím, kto to je, ale tí ostatní diváci sa pozerajú aj na tých slabších, že jak ide a tak, takže je to o tom a ja by som fakt ako kvitoval to, aby mali možnosť tam štartovať, aby sme ich tam natiahli, aby dostali aspoň 20 alebo 30 eur, skončí 18, tak dostane ja neviem, 10 alebo 15 eur a niečo sa mu vráti. Štefan, ďakujem. A ešte by som chcel povedať to, že umrel pán Václav Havel, prvý český prezident, aby ste vedeli. Deni? Daj tam mikrofón. Aby ste mali dostatok na tých pretekoch. Slovenských jazdcov. A plus aj všetko. Počúvajte ma, slovenských jazdcov. To sme hlupáci. Zoberme kvalitných jazdcov. Zoberme všetkých, ktorí boli pri celom sveta. Aby sme sa naučili od nich závodov. Oni vôbec neviete závodiť. Vy neviete, kde je závodov. Takže na to treba peniaze a pokiaľ ja nemám peniaze na tento šport, tak nemôžem, aby ma niekto podporil. Musím niečo dokázať. Bez toho, aby som dokázal, keď nemám peniaze. Že aby sa vybralo 40 závodníkov dobrých, aby závodili spolu, aby sa naučili závodať. Ale treba dostať konkurenciu, lebo my keď budeme závodiť sami, my sa nenaučíme závodit. Ale dobre. Tu je mentalita, či chceme ísť dopredu, pokiaľ to niekto sám od seba nechce. Tak treba ísť, ale tak treba ísť do Čiech, každý má možnosť, môže ísť dopredu. Takí, čo chcú ísť dopredu, tak chytím sa, pôjdem do Čiech, tam je už konkurencia. Doberme sa aj tu. Ale tak treba chodiť stále na tie preteky. Nie, tam sú jedna závodníky. Čo sú tam? 25 takže 15 slova možno môže dojsť a bude domáci. A to je organizátor. Neviem, či chodí, ale počúvaj ma, bavil som sa s ľuďmi z Čiech, áno, a pýtal som sa ich, že
aký tam oni majú, lebo fakt je to o tom, že oni sa začali, o tomto, čo my tu chceme robiť, oni sa začali teraz baviť v Čechách. Teraz tieto dni, tieto týždne dozadu sa o tomto presne bavia, čo my sa bavíme teraz tu. A my sme to chceli už zavádzať. Oni tam mali problém, je tam nejaký Meteorka, je tam nejaká Morava a neviem, aká Vysočina, neviem čo všetko. Nikde nepostupuješ, je tam totálny bordel aj u nás. Teraz idú zaviazať na Meteorka na 60 rokov veteránov. Veď za chvíľku budeme po 2 rokoch. 50, 52, 54, budeme tu mať 840 tried. Ja to samozrejme nechcem vulgarizovať, ale robí si z toho srandu. Ale niekedy mi to až prípada na srandu, lebo ide o to, že keby sme zaviedli triedy po 3 jazdcoch, tak každý bude mať pohár a môže, ale z biznisu je to dobré. Pozor, aby sme to pochopili. Čo sa týka biznisu je to dobré, lebo keby mať 200 tried, po 3 jazdcoch, respektíve, ja neviem, že sa mi to nechce počítať, ale 300 jazdcov, takže bude 100 tried, takže všetci budú spokojní a budeme mať 300 jazdcov. Ja to myslím vážne. Vtedy je to biznis dobrý, ale nikam nebudeme rásť. Ako poviem, chlapci povedali dobre, to berem, že budú mať len 6 pretekov. Áno, súhlasím, bude len 6 pretekov, ak nepôjdu von a ak nepôjdu mimo konkurencie na to Bčko, áno, to berem, tak budú mať len 6 pretekov. Ale ich poznám, oni pôjdu. Ale mentalita tohoto národa a týchto chlapcov je taká, že kto pôjde hore? Nikto nepôjde. 95% jazdcov chodí na motocross, aby sa odviezlo. Ale tu zbierať poháre. Tu začal prvý problém, keď sa zaviedlo štartovne na MMSR, lebo sa zaviedlo aj v Čechách. A to bolo v poriadku, ale nikto nepovedal, že v Čechách to platia, vyplácajú na to, keď sa kvalifikuje. Preto v Čechách chodí, lebo my sme si to sami odsúhlasili, lebo tu nechodia jazdci, ja keď sa to navrhovalo, ja som bol proti tomu. Vy ste si to odsúhlasili a Tomáš vtedy bol na valnej hromade a hovorí, chalani, ale však vy neviete čo, že tam, keď sa kvalifikuješ, dostaneš to štartové jazdce. No, takže tam to bolo potom. Pán Pipich, ja vám skočím do reči. Ja som bola na asi 2 podujatiach alebo 3 podujatiach majstrovstiev Českej republiky. Holice, ja vám poviem, Martin tam bolo tam dosť veľa pretekárov našich. Je to smutné, ale ja by som ako proti tomuto, akože čo tam oni majú zavedené, že ako náhle sa postaví na štart, stačí postaviť sa na štart a má 1000 kešení. Stačí mu sa postaviť. Viete, čo spravili tí jazdci? Ako odštartovali a automaticky po prvom, ani neprešiel prvé kolo, odišiel do depa a mal 1000 vo vrecku. Je to choré. Podľa mňa to je choré a ako... Presne tak, podmienky. Ako ja, Štefán. Ale Štefán, keď odejde z rampy preč, ale to je vyslovený zároveň. Štefán. Ale veď oni... Nastúpil na rampu, alebo nenastúpil, vo klasifikácii, v sobotu dostal do vašho peniaze. Ale... Pán Duchoň, ja... Pán Duchoň, s tým Holiciam. Boli tam jazdci, ako Martin naozaj spadol, boli tam jazdci, ktorí naozaj odišli len kvôli tomu, že spadli, ale bolo vidieť jazdcov, ktorí spravili to, že sa otočili a išli. Ale systém to povoluje. Viete... Dobre, takže, aby sme sa vrátili... Chcel by som ja trošku prehovoriť v tejto téme. A robíme všetko preto, aby tí jazdci nechodili. A nechceme ich pustiť, nemáme peniaze, nemáme jazdcov a my ich nedovolíme ísť. Medzinárodný majstrák, lebo má národnú licenciu. Naša je medzinárodná licencia, keď v živote nechce ísť vonka. Medzinárodnú licenciu mal človek, ktorý chodil von závodí, má povolenie a národnou licenciu to išiel medzinárodný majstrák. Koľko chlapcov vyšlo medzinárodný majstrák doma vo dvorí sa odviesť, ale s národnou licenciou, len vy ste ho tam nepustili, lebo nemal medzinárodnú licenciu, ktorá stala 70 eur. Ja vás zastavím. Čo sa týka triedy MX1, MX2, je to na všetkých podujatiach v okolitých krajinách, že sa tejto triedy musia zúčastniť jazdci s medzinárodnou licenciou typu A. Vy dávate návrh
aby sa vlastne jazdci triedy veterán mohli tam zúčastniť vlastne aj Ačkové, aj Bčkové licencie. A medzinárodná Ačko nemusí sa 70 €. A kto chce jazdiť Čechy, dobre, a ja budem sedieť do Čech, ja si tiež možno zoberiem licenciu medzinárodnú, aby som mohol ísť občas 1-2 závody von, ale by som chcel, aby išli jazdci s národnou licenciou, aby mohli jazdiť aj MX4, medzinárodné majstrovstvá, aj MX1, MX2. Na čo musí mať ten človek medzinárodnú licenciu? Na to, lebo je to podujatie medzinárodné. Na medzinárodné slovenskom majstráku. Ja nehovorím zahraničných pretekári, ale ja hovorím o slovenských pretekároch, že je to na vás, jak rozhodnete, či môžete štartovať s národnou licenciou. Lebo on sa nevyčakuje v zahraničí, on sa súčasťuje na Slovensku a ukážte mi to, že vy máte prepokrujúci hlavu, nech mi to ukáže klimatický prepis, kde to je napísané, že nemôžu to tak byť. Áno. Som teraz ako podporil Štefana, aj keď ma nemá rád. Tak tento systém tých licencií bol v tom čase, keď som ja, keď si uviedol, a keď som odišiel, zrazu celá samotná, Peter tam sedí, môže povedať, neviem, či sa to náhodou nezmenilo minulý rok, lebo kedy, ale tie licencie ostatné odvetvia, enduro a neviem, ďalšie proste, ten systém licencií nemenil, len motocross si ich zmenil. Ale mám také tučenie, že tam bolo najdôležitejšie to, že tie medzinárodné sme posunuli, ako sme spravili drahky. Ale toto hovorím ešte pár rokov dozadu, ako neplatilo tento s tou našou licenciou slovenskou, že pán povolenie mohol takisto ísť v istých Čechách a my sme tu spravili proste niečo. Tomáš, si sa... Ja by som chcel len jednu vec. Jazdil som niekedy malokarpatsky, mal som voči niektorým veciam výhrady, preto som chcel zlomiť ľady, chcel som urobiť vlastné preteky, urobil som, zistil som vlastne, že som dopadol takisto ako ten malokarpatský a problém je v tom, že poznám fakt pár jazdcov, ktorí chcú ísť dopredu, ale poznám strašnú spustu jazdcov, ktorí proste, keď dostanú možnosť výberu, že či pôjde prvú alebo druhú výkonnostnú triedu, on pôjde druhú. Pokiaľ my dovolíme vybrať si, že môže ísť Ačko alebo Bčko, 90% z nich pôjde radšej Bčko. Preto sme my, dovolím si hovoriť, sedel som s celou tou komisiou, koľko, 2-krát, 3-krát, 2-krát, to bol... Ja si myslím, že pokiaľ my určíme, že teraz ty z C máš postúpiť do B, poznám x príkladov, ktoré prestanú jazdiť radšej, ako by mali ísť vyššie, lebo môže... No áno, a preto by sme chceli mať tie 3 nejaké poschodia, aby to postupne išlo hore. A keď my Ačkarovi dovolíme, aby išiel do B a mohol získať body v B, je to pre neho oveľa jednoduchšie, ako naháňať sa v Ačku. Dobre, a teraz oni hovoria o tom, aby Ačka mohli ísť do Bčka. Aby bol zvlášť, ale mohol jazdiť pri Bčku v podstate, áno? A mal viacej, no ale ja rozumiem, ale potom, chlapci, aby ste chápali jednu vec, že jednak smerom hore sa ide od C-čka, lebo to je najväčšia základne sú C-čkari, však to je tak, áno? To sú tí hobíci a C-čkari, tí začínajú. Tých je strašné množstvo a teraz ich ešte viac pribudne od nich. Ne všetkých 400, ale možno 150, alebo 100, možno 20. Nikto nevie, ale to nikto z nás nevie. A ide o to, že, počúvať, aby ste pochopili, je nejaký systém, áno. Neberte to, že niekto ide proti niekomu, vôbec nie. A sám si myslím, že veľa, ja som to aj ublíži tento rok, čo berem, ale ináč sa to urobiť nedá. Lenže ten systém je taký, že vlastne je nejaký počet pretekov, áno? A ten jazdec, on síce ty hovoríš, že on tam radšej nedojde, ale on nebude mať kde jazdiť. On musí ísť ten svoj kart, jednu, druhú alebo tretiu, tak nedojde. Ale veď my s nejakými jazdcami musíme počítať. My furt nevieme, s čím počítame, lebo je tu neporiadok. Jeden chodí tam. Niečo ti poviem. Ber jednu vec, že koľko z vás, čo tu jazdíte, alebo čo tu ani nie sú,
maluje izbu, tak nedojde na závody. A koľko ich je, takže to je 60-70%. Kto to bere vážne? Ale pravidelne tam máme 12 jazdcov. Nechcem nikdy. Ja vás zastavím. Vráťme sa, aby sme išli ďalej. Už by som ja prehovoril. Áno, pán Bereš, páči sa. Ja chcem sa ešte k tomu aj tak prvé, že ako sme aj organizátori, vieme, že aj organizovať to nie je jednoduché. A ja teraz ako som tu s bratom, ako my sme len dvaja pretekári, dá sa povedať. Ale pokiaľ ja nebudem mať motiváciu, že nebudem vyhodnotiť na tom preteku, príklad, že pôjdem niekde. Keď ja budem mať na výber, že môžem ísť do Maďarska, alebo musím na Slovensku cestovať 150 km, tak možno, že uprednostním to Maďarsko, lebo to Maďarsko budem mať možno, že na 30 alebo na 40 km, ale pokiaľ by sme boli vyhodnotení a mali by sme nejaký cieľ, nejakú motiváciu, že prečo budem pretekať, tak nepôjdem do Maďarska, lebo je to normálne, že chcem tuto tie body získať. A to keď ja takto rozmýšľam, tak možno, že rozmýšľajú viacerí. A možno, že si niekto povie to, že nebol som ani minule na preteku, ani minule, tak už nepôjdem ani potom. Ale keď niekto na začiatku začne pretekať a má nejaký cieľ a vidí, že nejako na tom stojím, mám nejaké body, tak pôjdem aj na tie ďalšie preteky. Lebo ja som schopný neísť na svadbu, ale radšej pôjdem na preteky, radšej sa doma pohádam, ale pôjdem na tie preteky. Ale keď už tam nebudem mať tú motiváciu, tak možno, že manželke prikývnem, že áno, dobre, Mavička, idem s tebou. No, áno. Nemôžu stavať nejakí Benjamínovi alebo nejakí známi, ktorí tam boli, ktorí tam 7 rokov, 5 rokov, 3 roky. To je hobby jazdov pre začiatočníkov. Tá Benjamín sa vytvorila pre začiatočníkov. Keď tam niekto jazdí 5 rokov a nevie sa posunúť, tak ide do prdele. Keď tam niekto sa prvý desiatý posunú dopredu. Ako toto ako nápad je veľmi navrhujeme. Ale veď toto navrhujeme, toto je systém. Ako nápad je veľmi dobrý to, čo tu Roman povedal, že MX1 a MX2 ako spojiť, lebo fakt tam ako polovica tých, čo jazdia do 15 v MX Pčkách, myslím, ako teraz to je dvojka, to sú podobní pretekári, možno, že zajazdia o 1 sekundu horší čas. Ešte jednu vec. Keď si zoberete to, že je C nejaká zóna, druhá zóna to je jedno, to bereme ako pracovný názov, zatiaľ medzi nami tu, tak nie je tam 9 vyhodnotení, 9 tried rôznych, lebo bývalo tam 9 tried. Ale teraz je tam 6, o 3 triedy menej, čo je od 9 pohárov, o 9, ja neviem, vencov, o 9 čvektných. Preto usporiadateľa, ako to sú najmenšie náklady, ako myslíš, že sú to najmenšie poháre? Sú to jednoznačne najmenšie náklady. Chlapci, veď... MX4 napríklad, ako nie je to podstatné, MX1 je vlastne podstatné závody, ale aj tam bolo málo jazdov. MX4 jazdila, musel mať medzinárodnú licenciu, aby mohol jazdiť MX4. Prišlo tam pár ľudí a bolo to v 2 triedách rozdelené, rozumieš, bolo ich strašne málo. Kdežto v Slovenskom pohári, kde nebolo potrebné medzinárodnú licenciu a bola iba jedna trieda spoločná, kde nemali tí starší alebo tí slabší jazdci motiváciu, prišlo ich strašne veľa. Keby sa aj tu rozdelili, všade vám donesú jazdcov veľa, rozumieš? Peťko, ja ťa chápem, áno, ja to berem, lenže ber teraz inú vec, aby sme sa pochopili. My ideme robiť nejaký systém nový na základe niečoho. My na základe toho, čo tu bolo. A ty teraz hovoríš, že to, čo my navrhujeme, že tam nedotiahneme jazdcov, áno? Z pohľadu toho, čo tu bolo tento rok, predtým rok, tak nie. Áno, to máš absolútnu pravdu, súhlasím. To máš fakt pravdu. Lenže my, keďže robíme nový systém v tom, že oni nebudú mať čo jazdiť, musia tam dojsť, tak tam... Roman, v tomto... Počúvajte, a ďalší Roman, ako to je mentalita ľudí, to je mentalita, pokiaľ niekto si v sebe nepovie to, že mojím cieľom je ísť na ten medzinárodný majstrák a pokiaľ nebude to, ja mám vždycky vytýčený jeden cieľ, že od jedného kola nesmiem dostať viacej. Ako to je pre mňa už veľmi dobrý cieľ, keď náhodou, že nedostanem kolo. Ale sú takí ľudia, ktorí si povedia to, že ja tam dostanem kolo, ja tam nepôjdem zahambiť sa. A on tam v živote nikdy nepôjde. Ale kde dostane kolo? Kto? Ako príklad, že... Však teraz ide nejaký postupový klub. Roman, dobre, nechajme to. To je mentalita ako ľudí, keď niekto to nemá v poriadku. OK, ja sa spýtam takto. Tam nedostaneme. Ešte jednu vec.
Veď chlapci, tento systém je nenastavený na budúci rok, aby ste to chápali. Ten systém donesie ovocie možno za 2 roky alebo za 3, kedy spolu so sebou budú jazdiť viac menej rovnocenní jazdci. Nie, že, lebo ty, keď sa posunieš vyššie do stredu, aby sme sa chápali, tak aj z druhej strany sa do stredu posunú. A z vrchu spadnú sem nejakí a tu budete jazdiť rovnaký zhruba a nebudú sa chodiť. Ako nápad je to veľmi dobrý, ale podľa mňa tí, čo chcú ísť dopredu, tí idú a tí pôjdu za nami. Dobre, vážení, aby sme ukončili túto debatu, ja sa spýtam takto. Má niekto pripomienky k rozdeleniu tried, konkrétne k triedám, nie k seriálu? Má niekto pripomienky k tomuto rozdeleniu tried? Áno, pán, aký máte návrh, ku ktorému bol? Návrh, ku ktorému k triedám, upozorňujem k triedám. Pán Žubor, ja hovoríme o triedách, nie o seriáli. Návrh tried. Teraz ideme, aby sme urýchlili rokovanie. Má niekto pripomienky k návrhu rozdelenia tried takto, ako sú navrhované? Áno? Teraz nebudeme rozprávať o tom, čo budete jazdiť, ale o tom, či súhlasíte s tým konkrétnym návrhom rozdelenia tried, ktoré sú tu. Čiže, aby MX1 bola rozdelená do 3 výkonnostných tried, aby MX2 bola do 3, MX4 do 2, MX2 junior do 2 a MX65, 85 a česety zostávajú tak, ako sú. Doma k tomuto nejakú pripomienku alebo nejaký iný návrh? Chcem sa ešte raz spýtať, čo budem jazdiť. MX4B nie je nikde. Nikde. Teraz rozprávame, všetko záleží od toho, najprv musíme schváliť triedy, potom môžeme rozprávať o tom, čo kto bude jazdiť, o tom sa bude schvaľovať ďalej. Áno, ja sa pýtam, kto má návrhy k týmto pripomienkám. Ale kde budem zaradený? Ako podľa výkonnosti, Ačko alebo Pčko. A kde, čo budem jazdiť? No ja neviem, musím... Podľa vášho papíra nikde, nič. MX4B nie je nikde. Ale MX4... Kde? MX4 je od 40 rokov bez rozdelenia vekovej kategórie. Ale MX4B kde bude? Čo budem jazdiť? Medzinárodný majstrák nemôžem, v Slovensku som ale není. Ale vy ma nerozumiete, že momentálne rozprávame o rozdelení tried. O tom, čo budete jazdiť, budeme mať pripomienky v ďalšom bode, čo sa týka seriálu. Potom môžete mať pripomienky k tomu, že chcete pri MMSR jazdiť aj veteráni s bečkovou licenciou. Teraz sa rozprávame o rozdelení tried. Áno, rozumieme sa? Ale ja nechcem, my nejdeme teraz hlasovať. Ja sa pýtam, kto má aké pripomienky alebo návrhy konkrétne k tomuto rozdeleniu tried. Potom budeme postupovať a zase sa vás budem pýtať, kto má konkrétne návrhy k seriálu. To znamená, že ak má pán Pipich návrh k seriálu MMSR, aby triedy MX1, MX2, MX4 sa zúčastňovali aj jazdci s bečkovou licenciou, tak ten návrh bude zaznamenaný a bude sa o tom rokovať. Áno? Takto si to predstavujem. To znamená, že má niekto pripomienky. Áno? Vzadu? Poď dopredu. Poď dopredu. Že iba ten jeden návrh mal, čo som rozprával, že by sa tá prvá, druhá, tretia výkonnostná trieda neriadila tými rokmi 19 a neobmedzenie, ale tak, jak je to v Ačku v tej prvej výkonnostnej od 16 alebo od tých 15. To nie je možné. Ako môžeme o tom hlasovať? Ako je to návrh, môžeme dať to do návrhu. Dobre, takže len tá pripomienka. Čiže vy navrhujete, aby jazdec MX1 alebo MX2 mohol s bečkovou licenciou, bola veková hranica od 16 rokov. A juniorov potom kto bude jazdiť?
Ja sa spýtam, povedzte mi, kto bude jazdiť juniorov, lebo doteraz sme mali plné triedy MX1, MX2 práve týmito chlapcami, ktorí tam boli a jazdili tam s 30-ročnými chalanmi. Preto bola trieda MX2 junior zavedená. Áno? Takže. Dobre, má niekto ešte nejakú pripomienku k tomu návrhu rozdelenia tried, čiže konkrétny návrh na zmenu? Nemá. Dobre, ideme, čiže triedy súhlasíte s tým, ako budeme takýto návrh dávať. Čo sa týka seriálu. Takže dajme, áno? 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 Či je to dobré tam tú vekovú skupinu nechať ako v celku? Alebo neviem, ako budete rozdielovať tie ABC, aby takto nebol poškodený, lebo tí starší, slabší? Takto, teraz myslíte, nerozumiem. Napríklad, čo sa týka MX4, hej? Áno. Neviem, či tam bude rozdelená tá veková skupina. Nie, tam nebude veková, tam je od 40 a vyššie, budú rozdelení jazdci, čiže nebudú rozdelení jazdci do 50 a nad 50, ale budú všetci veteráni na 40 rokov rozdelení do dvoch skupín. Takže keď sa aj stretnú na jednej rampe, spolu budú rozdeľovaní, vlastne budú vyhodnotení zvlášť? To sa k tomu ešte dostaneme. Tu sa rozprávame o triede, čiže ak vy dáte návrh, aby sa v seriáloch jazdili aj s bečkovými, to budeme tu na tom ďalšom bode, čo sa týka seriálu, navrhovať. Budete dávať návrh, dobre? Dobre. Takže dávam hlasovať. Áno? Prosím, prezentujte sa. Takže ideme hlasovať o tom, aby návrh zmien, čo sa týka tried pre rok 2012, bol prijatý ako návrh na schválenie na valnom zhromaždení. Kto je za to, aby tento návrh bol tunak prijatý na schválenie? Kto je za? Za je zelený listok. Teraz hovoríme o triedách. Áno? Takže, kto je proti? Kto sa držal hlasovania? Prosím. Poprosím volebnú komisiu. Áno. Takže návrh bol prijatý na schválenie, takže 2 boli proti a 10 sa zdržalo. Takže návrh bol prijatý, aby sme ho tu schválili. Takže kto je za to, aby sa pre rok 2012 v národných športových poriadkoch zmenili rozdelenie tried podľa návrhu, ktorý bol teraz prijatý a schválený? Kto je za to? Najprv sme ho museli schváliť, aby sa tu mohol o tom hlasovať, áno? Aby sme dodržali rokovací poriadok, ktorý pán Marketiak práve prezentoval a pripomienkoval. Ďakujem. Kto je proti? Áno?
Pardon? Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Takže poprosím. Tak koľko? 69 je za. Proti, priznám sa, že som videl jedného iba a zdržal sa 15. Takže návrh bol prijatý, takže na budúci rok sa pôjde podľa tohoto rozdelenia tried. Teraz navrhujem prestávku obedňajšiu, bude vám poskytnutý obed. Poprosím vás, každý, tam je okienko, tam dostanete obed, takže a potom budeme pokračovať v rokovaní a budeme najprv návrhy k seriálu a potom budeme schvaľovať.